komentovaní protilietadlového systému Jašterka. Na čo tam dávali to srdiečko? Peťo. Na čo tam dávali? Podľa mňa. Je tam ešte? Čiže v tomto prípade aj ten efekt na tom cieli bol menej výrazný, lebo bola použitá munícia, ktorá je inertná, aby sme eliminovali niektoré nebezpečia, ktoré z takejto streľby môžu vzniknúť, či už je to požiar alebo nejaké mechanické možné zranenia, ktoré by od odrazených alebo 3-4 striel mohli vzniknúť.